Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol. Dramatický príbeh o jednom z najväčších slovenských básnikov, predstaviteľovi tzv. Stratenej generácie, je už v kinách. Film o autorovi textov k piesňam Voda, čo ma drží nad vodou, Len s ňou. Či Vráť trochu lásky medzi nás nesie silný odkaz. Keby som mal kráčať, sama zranený. Aké to bolo zahrať si v takomto silnom filme? Úprimne, je to česť. Je to česť zahrať si vo filme o človeku, ktorého veľa ľudí poznalo. Teda hlavne jeho tvorbu, ale aj veľa ľudí je tu, ktorí ho poznalo osobne. Ja som nemal to šťastie, takže je to aj taká výzva, lebo či chcete, alebo nechcete, tak vás budú nejak konfrontovať, prirovnávať. Urobil som to najlepšie, ako som vedel. Čo si budeme hovoriť, že každý herec chce hrať hlavnú rolu vo filme a ja som asi šťastný človek, pretože v 50-ke sa mi to splnilo. Herec sa snaží nájsť tzv. Styčné body, čo má s tou postavou spoločné a našiel som ich, takže chvíľami mi to bolo veľmi blízke, osobné, čo si myslím, že v tom filme je aj vidieť. Bol to výnimočný človek, bol nám asi všetkým veľmi blízky, lebo každý z nás máme svojich démonov a je super, že na ňo nezabudneme vďaka jeho tvorbe. Tenhle film sa natočil zhruba za 10 filmovacích dní, takže to opravdu bylo veľmi krátky natáčení, protože je to nezávislý film, low budget, takže to opravdu není jako nějaký megafilm za miliony, miliony. Takže o to bylo těžší, o to důležitější bylo, aby herci byli přesvědčiví a aby ten scénář byl čtivý. Podle čeho jste vybrali hercov? Tak jsou herci, o kterých, když jsme psali ten scénář, tak už máte hned představu, takže to se povedlo třeba u toho Roborota, kde bylo jasný, nebo toho Lukáše Latináka, u pana Kanizy, no a pak ty ostatní, to bylo o tom, kdo na to přistoupil a kdo třeba ne, tak se hledali jiný varianty. Vím, že toho Jožo Urbana hledal Ondřej docela dlouho, přišel se jménem Roman Pomajvo, protože mě zajímal Pomajvo, a protože to je takový komik, a byl jsem na nějaký projekci na Slovensku a někdo říkal, kdo bude hrát toho Urbana, já říkám Pomajvo, a oni mi říkali, no to je blbost, to je komediant. Tak to mě donutilo ho obsadit, protože říkám, tak to musíme vyzkoušet. Pro mě je to srdcová záležitost. Pro mě je to naozaj splněný sen, kterému v podstatě ani ještě sám nemůžem uvěřit. No, já jsem autor literární předlohy Divo Uchárana. Je o Jožkovi Urbanovi taký. Já jsem tak obsiahol to 5-ročné jeho životné období, od kedy se presiahlo do Zvolena a kedy my se milostně stretli a spriatelili, až po jeho tragický koniec. A som aj spoluautor scenára, teda s pánom Matúsekom. Ja som bol niečím takým ako jeho burtnavou vrbou, naozaj, že niečo ako starší brat. Aký bol? Skvelý. To každý, kto Joža poznal, to, tak sa delili ľudia len na dve skupiny. Buď ho úplne milovali a zbožňovali, alebo ho nenávideli. Jožo Urban zahynul pri autohavárii, proste vletel pod kamión a no, kamión ho 90 metrov tlačil pod sebou. Takže ten koniec bol naozaj vodný básnik. On bol naozaj genius, výnimočný talent a ja si myslím, že to posledstvo je aj to, že aby sme si uvedomili, že na Slovensku máme takýchto ľudí a častokrát na nich zabúdame, takže pre mňa toto je asi najviac.